Zdravím vás, ahoj Radko. Ja len v úvode hneď poviem, že sme teda kamaráti, budeme si týkať a budeme to mať v takej nejakej voľnej atmosfére dneska. Ja som ťa uviedol ako cestovateľa, ako hudobníka, ako spisovateľa. Ako čo sa cítiš ty z toho najviac? Keď to tak počúvam, tak ako Matej Mel. Takže taký polyhistor. Dajme tomu. Skôr asi ako muzikant. To sa tak snažím najdlhšie asi zo všetkého. Dobre, budeme sa venovať teda aj tvojej muzike v závere tohto rozhovoru. Skôr by som začal tým, že keď si spomenieš na tie svoje cestovateľské časy, čo je taká prvá spomienka, ktorú máš? Sloboda. No, sloboda v tom rozhodovaní, že sa zobudíš a vlastne si vymýšľaš plán, že podľa toho, čo máš, na čo máš zrovna chuť. Ty si z niektorých zo svojich ciest napísal blog, ktorý sa volal Janošik na úteku. A bol to naozaj útek? Utekal si? No samozrejme, som sa vtedy zle rozišiel a vyhorel som v robote a však celá naša generácia, my sme takí cintľaví, že nás sa všetko tak strašne dotýka, všetko tak strašne prehnane emotívne riešime, čiže ja som sa potreboval spakovať a úplne, že zmiznúť. Máš pocit, že sa ti podarilo utiecť a že si na tých svojich cestách našiel to, čo si hľadal? Našiel som milión iných vecí, asi aj to, čo som hľadal, čiže kľud a nejaké odpovede na moje nejaké krízy. A zároveň takú lásku k poznávaniu, že vlastne tá škola mňa až tak nebrala, keď som ju študoval, aj keď som ju teda doštudoval, ale... A čo si študoval, prezrať? Ja som študoval na Evanjelickom gymnáziu v Banskej Bystrici. A potom neskôr marketing v Trnave, no. A však samozrejme ma to nebavilo. No. Ale musím povedať, že ako marketér si teraz z toho svojho cestovania niečo vyťažil? Samozrejme, ja som si vyzbieral normálne na ďalšiu cestu do Tajska, ja som išiel boxovať, čo si ľudia kupovali knihu moju, čiže... Budeme sa o tom všetkom dneska rozprávať. Či by sme začali? Nepál, India, ako si šiel? Môžeme ísť asi tak chronologicky, tak prvý bol myslím Nepál. Prvý bol Nepál, potom India, potom Španielsko, cesta hrdinov SNP a povedzme to Tajsko. Výborne. Čo ťa napadne, keď ti poviem Nepál? Strašne milí ľudia, nezištní, ochotní kedykoľvek pomôcť, lebo to proste majú tak nejak v DNA. Takže úplne opak teba. A teba? Niečo také. bol si sa tam nájsť. Ty si aj veľa cestoval po tých nadmorských výškach. Ja som teda na jednom z tých tvojich cestovateľských večerov aj bol sa pozrieť, keď si premietal v Banskej Bystrici. Mňa zaujala vtedy jedna informácia, že v tej nadmorskej výške, vlastne málo kto si to možno uvedomí, ale že tam sú nejaké problémy s kyslíkom. No keby len s kyslíkom, aj s trávením, aj s koordináciou pohybu a rovnováhou a tak ďalej. Čiže keď máš málo kyslíku, tak sa cítiš ako po bystrickom jarmoku. Výborne, budeme sa o tom rozprávať, aké problémy zažil v Himalajoch Filip Jánošik. Zostaňte s nami. Naše bystrické rádio. Oh yes. Maťa, keď tu bol smutný, tak som ho zase dojebal do eteru, že... Málo sa venuješ sociálnym sieťam, málo pridávaš. Ej, to som počúval, A Maťo, vyvážem. Ja sa snažím, ale neznášam to, aj keď zrovna ho live streamujeme. Radko, pozdrav, čapica dole. Ahoj. Čapka dole. No, zík. Nie, to, nič takéto tu nebude. A ideme aj tie pesničky teraz púšťať, alebo v ktorom kole to bude? Teraz pri ďalšom, bude taká ukážka, minútku a pol. A potom máš pesničku... Ktoré ste vlastne vybrali? Chýbaš mi a pí do erty. Chýbaš mi a pí do erty, takže... Tá ja 16-17, čiže až vtedy by som sa rozprával, keď vstupol niekedy, ja bola 16-17. Dobre, okej. Takže budú dve vlastné pesničky, pí do erty a chýbaš mi. Dobre, takže bude také sladké reggae. A funky. Ten pí do erty je skrátený, lebo bola tam nejaká propagácia marihuany. Je to... Jaj, áno, v druhej slohe, no. Ja som si to nevšímal, až Filip mi teraz... Ganja na pofajč, no. Ja som sa skôr to White Stripes potom tak zamyslel, tam je zase, že na stráž. Zdraví ma sused Tomáš, no. Ale to by ti teraz prešlo. Teraz mňam. No. Tak už sme začali Nepál, tak dáme ten Nepál. Môžeme Nepál, tie hory, hej, a pôjdeme k vzťahu k horám a takúto. Vzťah k horám, no môžeme, no. Tak nemal si ty dovtedy, ja som to tak nevinul. Mal som, však mne otec brával, odkým som bol decko. Tak si to budíš povedať. Dobre, no. Ešte bude Hex. A potom neviem. Dobrý nejaký? Nepoznám to, nezaspím, čo to je. No priatelia, až Malecko sa prihlásil, dívaj ho. Chlapec, ty si mal pracovať, nie? Čo tu robíš?
A Cigo je tu, ježiš, no kamaráti, aj, Tomi, Matúš Mikuláši, nejaké baby pekné, Radko. Skáte baví, a Radko, teraz ako si vlastne, ty si slobodný? Nie. Áno, nie? Nie, nie si. Píšte mi do správ a ja vám potom dám kontakt. Čo z toho Nepálu si zúdim? Z Nepálu? No, možno to ako tí ľudia nezištne fakt pomáhajú. Ale ty si v horách, to nie? Ty si bol v Nepále hlavne v horách. No, v horách som bol 15 dní a zvyšok týždeň predtým a týždeň potom som bol v hlavnom meste. Mm-hmm. A že som bol vlastne v Pokare, v takom jazernom mestečku tam. Mm-hmm. Tak čo ja viem, ten trek je asi najzaujímavejší, by som povedal. Mm-hmm. To sú tie hory, hej? Mm. Trek sú hory. Trek je pre mňa pesnička, vieš. Okay. No, pýtajte sa otázky a ja to potom Radkovi poviem a on to potom zadeli do vysielania. Možno. Lebo všetci by ste mi tu iba kývali, ale však sa normálne bavme. A už aj Veronika tu je, no tak. Oddelená domácnosť, Šmalecko, Veronika, čo nie ste spolu? Aby si mal niekoho na streame. Vedľa seba. <robí. laughs> Robíte mi čísla, ďakujem. Prírodzený dozor. No, došla mi vodička. Stíham? Hej, hej, tu pôjdem celý hex. Hm. Máme radi pestrú hudbu, novinky, sponzorky vaše mladosti. Tak toto tu vyzerá, keby ste chceli vedieť. Keby nie, tak ste to aj tak videli. Uh-huh. No, otázky tu nevidím, ináč prvýkrát robím livestream, tak buďte zhovievaví. Hegerko už fičí. Že Hegerko už fičí na plné obrátky. Jaj. Tak ešte 24 minút a malo by sa to stať. Ja som tak rozmýšľal, že keby sa voľby robili častejšie, že by sa toto furt také, že muselo meniť, že nestihneš ani prísť na pozíciu, nakradnúť a nasadiť tam svojich ľudí. Ale nestihneš ani nič robiť. Nestihneš? Myslíš, že nie? Tak presadíš zákon a o do roky to zruší niekto, vieš. Tak ale keby sa to... Vieš, no. To skôr, keby všetci normálne volili tak, že idú odvoliť toho, že za kým si budú stáť aj 8 rokov, vieš. Mm. A nie, že odvolia a o rok sú nervózni z toho, koho volili. No tam moc zničí, vieš, korumpuje ľudí, čiže to, koho si tam zvolil, možno úprimne sa ti potom stane kokot z neho. Veľa volia emóciami ľudia. Iba? Že veľa. Ja vravím iba. Ja, no. Lebo dokonca ja. No. Som nečítal asi žiadny volebný program. Aj, tak ja len jeden. Ten môj. Som verný od 19 rokov. Peťko, Račko, pozdravujem. Keby nebol Slovak Tango, tak tu ani nesedím a nemám čo púšťať. Iba som chcel toto povedať, takže ďakujem Peťko, pozdravujem ťa. Vykradol si myšlenku, hej? No. A ty? Som bol 3 týždne na Orave, sám, potom som bol 2 týždne s covidom sám a normálne som sa dneska prikrač obliekol. Normálne som si dal novú košelu, normálne som sa akože tenisky som si nedal, tie také rozdrbané staré. Sociálne. Príjemná sme, no jasné, normálne, že... Ja som ráno vstal, kámo, učesal som sa, šiel som sa. No ty si zuby. Som to dopracoval, že Kiska má lepší účes ako ja, to už je zle. Kiska má účes. Hej, presne.
Vidím tu nejakého kulturistu, čo sa tu fotilo zrkadlo zo... Takých to tu ja mám, vidíš ho? Frekvencia je 64,7? 94,7. K tomu ešte tak si to naladte, lebo tam budete mať asi lepší zvuk. Aj aplikácia je BBFM rádio. Je BBFM rádio aplikácia. Skúste postiahovať. 15 sekúnd. Máte na to 15 sekúnd. Teraz horí App Store. Budeme pokračovať v našom rozhovore s Filipom Jánošíkom. Spomínal si Nepál a dobrých ľudí, ktorí ti nezišne pomáhali. Treba povedať, že ty si v Nepále bol teda väčšinu času v horách, v tých Himalájach. A v hlavnom meste v Katmandu som bol ešte 2 týždne. Kde sa ti stalo a skús povedať nejakú konkrétnu príhodu, kde si stretol takú tú dobrotu ľudskú? Tam kdekoľvek si vyšiel na ulicu, ja neviem, nezastal mi autobus, lebo som zle stál, lebo však proste tam je to, tam sa jazdí naľavo, na to som nebol pripravený. A hneď ako to videl cyklista, teda biker za mnou, tak iba zastal, že hýbaj, zveziem ťa. Sadol som, odviezol ma do centra, nepýtal sa ani na meno, ani nepýtal peniaze, nepýtal nič, proste pre niekto... Nebál si sa? Nie, však čo proste, čo by som škaredým chlapom robil niekto. Tak nikdy nevieš, ja som teda počul veľakrát som počul, že keď príde, nechcem to teraz nejako, aby to znelo škaredo, ale že keď príde jednoducho bielý človek do tejto oblasti, že je automaticky nejakým spôsobom rasovo vnímaný. Ja som tam bol hrdina, ja som tam bol roková potetovaná biela hviezda, čiže so mnou sa tam všetci fotili práve, že naopak a boli úplne, že zlatí. Ale bol to aj nepríjemné, lebo sa s tebou fotili bez toho, aby sa vôbec pýtali a bol som taký jožoráš. Trhali za mňa oblečenie, hej. Okay. Céry mi ponúkali. Na výdaj? Na výdaj, no. Aha. A? No, nedohodli sme sa na cene, nemal som dve ťavy na chrbte. No. Dobre, poďme teda do tých hôr. Tam predpokladám, že na takom náročnom treku, to je ten odborný výraz, človek za vše potrebuje pomôcť možno. Ako si sa tam s tým stýkal? Možno boli to domáci, alebo boli to tiež turisti, ktorých si stretol s takou dobrou dušou? Všetci, čo tam boli, však všetci tam boli na dovolenke a užívali si to, takže všetci boli dobre naladení, takže kedykoľvek, v podstate ja som išiel akože so sprievodcom, ale ani som nemusel, tam sa nedá zablúdiť, lebo tam na každom kilometri stretneš niekoho a všetci ti ochotne, dokonca ťa odprevadia. Čiže... No a čo tvoja príhoda o záchrane života? Tak vďaka Bohu som bol s tým sprievodcom akurát, keď na mňa padali skaly na takom debilnom žlabe. Nejaká zver tam hore prebehla, tak mi spustila takú kamennú lavinu na zobák, no a keby na mňa nezakričal sprievodca, tak ja si to nevšimne, nestiem odskočiť. A ako som odskočil, tak naozaj, ako som padol na zem, tak tam, kde som mal pred sekundou hlavu, tak takýto obrovský šúter preletel, čiže... Ľudia hovoria pri takomto styku, keď teda ich lízne smrť, že sa druhýkrát narodili alebo prehodnotia niečo v živote. Čo ty? Toto sa mi zrovna nestalo, no. Okay. No, kam tvoje cesty teda až doviedli? Ešte sme sa bavili o tom, lebo mňa to veľmi zaujíma a chcel by som, aby si to povedal. Ako je to s tým kyslíkom, keď si teda v takej vysokej nadmorskej výške, čo všetko ti to spôsobovalo fyzicky? No ja som bol v 5416, čo není až tak vysoko, keď sa bavíme o Himalájoch, ale dosť vysoko, keby sme to porovnávali s Tatrami. A no, tak som kráčal, že 10 krokov, 10 sekúnd prestávka na predýchanie a normálne, že sa snažíš nadýchnuť z plných plúc a nevieš proste okysličiť to telo. Čiže to telo sa ti oveľa zvykne makať fyzicky bez dostatku kyslíku, takže vlastne potom, keď sme zišli dole a nižšie sme išli na nejaký trek, tak keď sme prekonali aj 1700 metrov nad morom za jeden deň, tak zrazu si šiel ako mašina. Mm-hmm. Dokonca som počul, že olympijskí športovci bežci, že zvyknú trénovať na hrebeňoch nejakých vyšších pohorí, aby presne boli výkonní potom. Existuje možno na to nejaká príprava alebo nejaké techniky, už keď si priamo tam ako zvládať takúto situáciu? Vždy by si mal ísť, mal by si spať o 100 metrov nižšie, ako si za ten deň maximálne vyšiel. Čiže to telo by si malo zvykať, dať si aj nejaký aklimatizačný deň, každý tretí, štvrtý deň, aby si telo zvykalo.
Je to ináč genetická záležitosť, že môžeš byť športovec a môžeš s tým mať problém, môžeš byť úplný fajčer a nemať s tým problém, čiže je to vyslovene nejak geneticky dané. Budeme sa venovať aj tomu, tej tvojej návšteve hlavného mesta, porozprávaš nám tam. Bude ma určite zaujímať cenovo, či si to môže človek dovoliť, alebo z akých peňazí tam dokáže vyžiť. Ale ešte predtým si zahráme, alebo teda pustíme ukážku z tvojej hudby. My sme spomínali teda, že si aj muzikant. Volá sa to Pete Doherty, ja to meno poznám, to je tiež vlastne muzikant. Čím ťa inšpiroval, aby si napísal skladbu s týmto názvom? V podstate ako je Charlie Sheen symbol niečoho, tak Pete Doherty je tiež symbol niečoho a v podstate to je o tom, ako som sa po rozchode spúšťal vo všetkých možných smeroch, až som sa cítil ako ten Doherty. Výborne, tak ideme na to, toto je Filip Jánošik, Pete Doherty. No už to hrá, neviem, či to počujete, podľa mňa nie, tak 94,7. Za tebou Camila Cabello. Prvýkrát! Katka, čau, teším sa na jachtu. Ako sa volá hlavné mesto na Kvalu? Katmandu. A jasné. Ja som to tiež nevedel, kým sa nepristal. Ja som to tak tam. Tam si niečo zažil? Katmandu, vieš, to bolo skôr také socializácia, húlenie a tak. Neviem, či by som tam vyťahoval. Čo si povedal aj slovo debilné? Debilné nemôžem? Asi nie. Debilné, hej. A svinia môžem použiť? Nie, že by som si pripravoval nejaký oný. Je to tvoj žargon, ale skúsi sa tam vyhnúť. Skúsi si dať pozor, no. Čiže chcem spraviť sa o tom, že cenovo, Katmandu, že hlavné mesto. To sa, hej, to sa môžeme baviť, jasné. Hej, to je dobrá téma. Aké sú tam možnosti v hlavnom meste krajiny obrovskej? A vlastne Nepal nie je také obrovské. No, Nepal je dosť veľký, však to je 8-krát Slovensko. Hej, dobre, dobre. Takže možnosti toho vyžitia sa tam, hej? A možno nejaké babenky prejzať. No, naháňali ma tam oné prostitútky na motorke. No, dobre, dobre. To môže dať, no. A boli krásne, alebo krásny. Ťažko povedať, ne? No, aj ľahko podľa ohrisku. Paťa, čau. Taro, tebe jebe. Mám tu nejaké otázky? Nemám tu žiadne otázky. Priatelia, tak... Á, Serus! Basa super, tomu ver. Robo Ragam. Funky král. Dobre, a týmto vstupom zavrieme už Nepal, hej? Môžeme. Zavrieme Nepal. Karanténa. Lockdown. Sámko Mlinárčík, ahoj. O týchto pauzách sa môžem s vami rozprávať, tak kľudne mi tam niečo napíš a spýtaj sa. Ja ti všetko poviem. Zle kolegyne. Na chatu dobro. Tešíme sa na vianočnú kapusnicu, vie? Ak by ste chceli kapelu, viem o jednej výbornej. Peťo, u vás? Hej, hej, hej. Hlavie od seba! Kde si robíš? Rádko, pozdrav hlava. Hlaviel, nazdárek. 20 sekúnd. Má slipy nebo trenky, nač ten stres? Proč ten náčky se Slovenky do lebes?
ti ukážem, keď tu bude. Nejaká Ema. Momentálne sa nachádzame s Filipom Janošíkom v Nepále. Rozprávali sme sa o jeho cestách po Himalájach a už som tak trošku načrel do tej témy. Tej životnej úrovne, ty si bol v hlavnom meste Nepálu, Katmandu. Uh-huh. Skús nám to tak opísať, ako to tam vyzerá. Je to hlavné mesto obrovskej, obrovskej krajiny. Ja osobne mám taký predsudok, predstavujem si to ako takú menej rozvinutú oblasť. Ako je to naozaj? Rozbitejšie cesty ako v Banskej Bystrici, čo je teda klub, čo povedať. Všetci nosia rúška, čo keď som tam bol, tak to bolo pre mňa zaujímavé, teraz to je nutnosť. Ešte keď to nebolo moderné. Hej, nosili rúška ešte predtým. Je tam veľa ľudí, veľa turistov, kadejakých hippisákov, kadejakých horolezcov. Strašne tam... prach. Teda nie len, že kvôli korone alebo kvôli nejakým vírusom, je sa skôr kvôli tomu prachu sa musia brániť. A všetci, čo nemajú rúška, vyplúvajú, akože vyťahujú spätý chriachle a plúvajú si to pod nohy. Aj pekné baby normálne, že tam to není, že dáma, že dámy, nedámy, ale... Jasné. A dáva? No, poďme k tej životnej úrovni. Koľko podľa teba, alebo ako je to finančné? Hej, keby niekto chcel ísť teraz do Katmandu, aká je tam životná úroveň? Koľko ťa tam stál ten život? Ja som sa tam, odpoviem ti trošku inak. Tulal som sa po úrade práce, tam som sa išiel pozrieť a chlapov v rade som sa pýtal, že akú robotu by chceli, že čo je taká dobrá robota. Tak vravili, že keby robili iba tak 10 hodín denne, 6 dní v týždni a mali za to takých... prepočte, to bolo nejakých 350 eur. Aha. A z toho živia celé rodiny. Čiže tie ceny sú tam naozaj že veľmi lacné. Samozrejme, čím bližšie si k turistickému centru, tým to dražie, ale v podstate tam vieš sa ubytovať na noc za 2 eurá a podobne. A je to akože solidné ubytovanie? Uh-huh. A ty si šiel do Nepálu s tým, že bol si nejako finančne vyzbrojený, alebo si tam aj nejako zarábal? Ja som pôvodne chcel ísť gitarou a žobrať na ulici, lebo kamarát z Kysúc Plichtík to tak robil, ale nakoniec som si odpásol hlasivky, čiže som bol na operácii a tým pádom sa mi ten odchod predložil o 3 mesiace. To znamená, že som si vedel viac odkladať a v Bratislave som si nastavil, že maximálne 10 eur denne miniem a nejak som si našporil za pol roka a išiel som. Spomínal si teda, že v tom hlavnom mieste si bol taká superstar z Európy. Čo babi, ako na to reagovali? Babi veľmi sa javili, poviem ochotne, ale ja som tam riešil samozrejme svoje vzťahové záležitosti, takže som bol neprístupný. Mm-hmm. Mal som taký ramadán svoj, ale obháňali ma tam napríklad aj profesionálne baby na motorkách, lebo tam je veľká bitka o klientelu, lebo však my tam nosíme vlastne z Európy peniaze, čiže normálne, že prostitútky asi aj s ohrískami, kočky, na motorkách ma tam obháňali a chcel som si aspoň fotku spraviť, ale povedala, že no buď to all-in, alebo nič. Takže. Cítil si sa, povedzme, žiadanejší ako na Slovensku? To určite áno, na Slovensku nie som žiadaný. OK, a tam si teda bol minimálne... Exotika. Si mohol skúsiť niečo nové. Čo sociálne vyžitie, nejaké podniky, reštaurácie, kaviarne... Dokonca rokové bary som tam asi dve noci strávil v rokovom podniku, kde normálne nepálska kapela hrala Rage Against the Machine, Metallica a Coldplay a takéto podniky tam máš, čiže tam sa fakt, že máš kde vyžiť, sú tam aj luxusné diskotéky, sú tam aj úplne, že tretio, štvrto, piatotriedne podniky, kde sa dá akože spoznať skôr tých domácich. Ja som išiel skôr za tými domácimi, ja som na turistov až taký zvedavý nebol. To som sa tak chcel práve spýtať, či tam bolo veľa turistov. Veľa, strašne veľa. Je to obľúbená asi destinácia. Budeme sa rozprávať teda aj o tvojej ceste do Indii. Tam si namieril, pokiaľ dobre viem, priamo z Nepálu. To bol taký plán, že Nepál stavie India, alebo to skrslo hlave tam? Nie, áno, toto bol plán. Chcel som ísť autobusom, len na hranici ma otočili, tak som tam musel potom priletieť. No to bola tiež taká príhoda. OK, záverečná otázka na Nepál. Čo domáca kuchyňa? Mne to veľmi nesedelo. Veľa zo šošovicu sa tam varilo a vegetariánske. Skôr tá India, akože kvôli kuchyni určite do Indie. Tak v Indii sa zastavíme aj pri kuchyni. Budeme pokračovať, ale teraz si zahráme Spirit in the Sky. BBFM, naše bystrické rádio. Profesionálne baby. To bol pohode. Čiže... Už nemáte vstup, že? Nie. Tak ťa pustím. No môžeš. A my môžeme ísť vlastne na cigo. Máš iba 18 sekúnd, máš plus. Peťo.
Peťo, tak? Kde si? Dobre, ideme s Radkom na cigu, tak si dáme pauzu? Alebo ideme tak? Hej, myslím, potom si to dáte na hodinu. Dobre, zapínam za 5 minút, 10? No, tak po správach, 8. Za 8 minút sa vidíme, zasaď.